Referendum stále považujeme za aktuálne. A to nie z toho titulu, či dnes vládna koalícia diskutuje alebo nediskutuje o predčasných voľbách. Referendum raz vypísané je. Referendum je jedno z najvyšších ústavných práv, aké majú občania Slovenskej republiky. A preto ich chcem vyzvať a požiadať, aby využili toto svoje právo. Pretože svojou účasťou vyjadria tú svoju chuť meniť veci alebo vplývať na veci verejné. Viete, mrzí ma, že sa tu viedla debata, či niekto robí alebo nerobí kampaň za referendum. Kampaň nie je, referendum nie je referendum politickej strany Hlas, referendum nie je ani referendum strany Smer, referendum je referendum občanov Slovenskej republiky, pretože si vyzbierali na to podpisy a splnili všetky ústavou stanovené podmienky, aby referendum bolo. Ak sme mali robiť akúkoľvek kampaň, tak kampaň sa v civilizovaných krajinách robí o obsahu. Keď jedny politické strany alebo kruhy hovoria ľuďom napríklad hlasovať za a druhé ich presvedčajú pomocou argumentov hlasovať proti. Ale nikdy som nevidel robiť kampaň, aby ľudia do referenda išli. Kampane sa robia o obsahu samotného referenda, pretože účasť v referende by občania mali považovať automaticky za svoje právo a možno aj nejakú povinnosť, ak chcú meniť veci v tomto štáte k lepšiemu. To, že referendum bude a niekto z koaličných poslancov si dovolí hovoriť o tom, že sú to vyhodené peniaze a že komu pošlú účet tých 10 alebo 11 miliónov, tak im chcem odkázať, že môžu tento účet poslať Borisovi Kolárovi, Richardovi Sulíkovi, Igorovi Matovičovi. Pretože títo páni mohli dávno a Hlas robil preto všetko, čo sa dalo v našich silách v poslednom roku, mohli dávno zmeniť ústavu Slovenskej republiky tak, aby vrátili moc do rúk občanom Slovenskej republiky, ktorí, keď nám moc dávajú, majú mať právo nám túto moc aj odobrať.